Ďakujem pekne, posaďte sa. Najkrajším sú detské očká, dve studničky belasé. Celý svet sa vždy v nich točí, je v nich dobro, neha, sen. Nevedzové očká, ježatá hlávka, malinové ústa a bezzubé ďasná. Som tu, dýcham, žijem a chcem jesť. Chcem byť rýchlo veľká. Chcem držať mamu za ruku a vstúpiť do tej najväčšej vláky. Chcem sa dotknúť žiarivého kruhu na oblohe. Zobrať si do ruky sladkú lízanku a nasadnúť do obrovského auta na pedále. Chcem zaspávať s mamou a usmievať sa zo sna. Aj plakať pre rozbité kolienko. Naučiť sa abecedu a napísať prvé slovo. Poškriepiť sa s kamarátmi, povoziť sa na kolotoči, kúpiť si zmrzlinu a veľký farebný balón. A potom chcem kráčať a zanechávať stopy. Nezmazateľné, naplnené láskou k životu. Človečík sticho zošpúlil ústočka a zavrel oči. Všetko zmení.
jasná hviezdička. I vo vašej rodine, milá mamička, milý otecko, zasvietila hviezda, ktorá je zhmotnením vašich snov a túžob. Narodilo sa dieťa. Váš malý, cenný Boh. Všetci sa úprimne tešíme z jeho príchodu, veď narodenie dieťatka je udalosť najradostnejšia a dnes sa tu v priestoroch obradnej siene radnice mesta Rimavská Sobota spoločne stretávame, aby sme vyjadrili radosť a zároveň oslávili zrod nového života. Vážení rodičia, milí hostia, takýchto vzácnych okamihov v živote človeka nebýva často. Takéto chvíle, ako je táto dnešná, ktorá je skutočne krásna a neopakovateľná, tiež nie. Nuž, vítajte nám, malé princezné, malí princovci. Som rada, že dnes medzi nás prijali pozvanie tieto detičky spolu s rodičmi. Leonard Pavelek, Oliver Toll, Zarina Barta, Adam Klemen, Anna Kováčová, Dárik Sabo, Matúš Borláš, Tamia Majeská. A teraz vás, vážený pán primátor, prosím o slavnostný príklad. Láska je pocit, v ktorom sa radosť a šťastie pozerajú človeku priamo do tváre. A človek vtedy zabudne na bremená života. Zažíva chvíľu, keď sa jeho duša usmiecha. Vážení hostia, milí rodiči. Vy viete, o čom hovorím, pretože vaša duša prekypovala šťastím a širokým úsmevom už vo chvíli, keď na svet prišlo vaše krásne dieťatko. Bol to okamih, s ktorom sa žena stala mamou a muž otcom. Stali ste sa rodičmi, prijali ste celoživotnú úlohu, v mene ktorej budete robiť všetko preto, aby z vášho dieťaťa vyrástol silný človek, ktorý sa nebude vás skúšať silu svojich vedia. Som veľmi rád, že dnešný slnečný júnový deň v priestoroch obradnej siene radnice mesta Rimavská Sobota môžem privítať našich malých občiankov spolu s ich rodičmi a blízkymi, aby sme spoločne oslavili jedinečnú chvíľu narodenia dieťaťa, aby sme tak znásobili vaše rodinné šťastie. Príchod vášho dieťatka na svet odštartoval novú etapu vášho života. Krajšiu, pestrejšiu, rozmanitejšiu či veselšiu. Dali ste si tak spoločný nový život, novú krásnu nádej. Prispeli ste posilneniu novej generácie darov, ktorého hodnotu nemôžeme dostatočne doceniť, ale ktorého význam hlboko prežívame a spoločne chápeme. Veď nie je nič krajšie, ako zveľaďovať život, posilňovať ho, dávať mu nové kvety, nechať pokračovať vlastný osud nového človeka. Vážení a milí rodičia, užívajte si každú jednu minútu s vašim dieťatkom. Tieto vzácne okamihy, ktoré sú skutočne tak cenné. Každý detail, každé objatie, každý bosk, každý úsmev majú hodnotu zlata. Ak to uverí. Sledujte vaše dieťa srdcom starostlivých rodičov, aby vnímalo, že je pre vás nesmierne dôležité. Je úžasné pozorovať, ako rýchlo sa ľudská bytosť vyvíja. Chvíle hier, prvých úspechov a pochvalných radostných slov sú už teraz pre toto malé stvorenie povzbudením úspešnému zvládnutiu ďalších životných výziev. Veď čas ubehne tak rýchlo a začne sa vám vzdialovať do sveta dospelých. Dovtedy vás, milí rodičia, čaká však ešte nemálo životných skúšok, kým z tohto malého nevinného človečika áno vyrastie dospelý človek s pevným charakterom, človek milujúci svoju prácu, pravdu a spravodlivosť. Dieťa je nielen radosťou rodiny, ale je aj budúcim občanom a preto zodpovednosť za jeho formovanie je na vašich pleciach, vážení a milí rodičia. Verím, že vynaložíte všetko úsilie, aby sa vaše dobré vlastnosti
vo vašom dieťatku upevniť. Najdôležitejšie je, aby u vás vaše dieťa videlo vzor lásky, porozumenia a zodpovednosti, aby vedelo a nikdy nepochybovalo o tom, že je milované. Aby vo vašej prítomnosti nachádzalo radosť a spokojnosť a vo vašom objatí bezpečný domov. Vždy aj časov, keď jeho bezstarostný život plný hier nahradia školské povinnosti, do jeho života privodnú noví ľudia a okruh jeho záujmov sa bude rozširovať. V časoch, keď vyletí z rodinného hniezda a vyberie sa od sveta za novým poznaním s cieľom prijímať životné výzvy. Vždy dbajte o to, aby cítilo vašu lásku, podporu, ale aj vašu istotu. Veď najväčším šťastím v živote každého dieťaťa je, keď je milované. Vážení a milí rodičia, uspokojeniu a radosti, ktoré vás dnes naplňajú, sa pripája aj naše mesto, mesto Rimavská Sobota, ktoré verím, že sa stane vášmu dieťatku šťastným domovom, v ktorom bude rado žiť a vždy sa doň rado vrácať. Dovolte mi, aby som vám z mojej pozície primátora mesta poďakoval za krásny dar, za živé svedectvo lásky, za jemnosť, ktorú ste premenili v skutočnosť. Vášmu dieťatku prajem jednoducho a prosto šťastné detstvo, aby malo vo vás istotu, ktorá mu neskôr pomôže rado vykráčať vlastnou cestou, aby malo vo vás dôveru, ktorá mu pomôže dôverovať aj ostatným, aby malo vo vás bezpečie, ktoré mu dá silu nebáť sa žiadnej výzvy, aby malo vo vás trpezlivosť, ktorá ho naučí, že neúspechom sa nič neukončí, ale práve naopak, robí nás odolnejšími. A aby malo vo vás lásku, ktorá ho bude držať za ruku, keď bude kráčať v ústretí svojich snov. Vám, milí rodičia, prajem, aby vždy ostalo medzi vami nenahraditeľné emocionálne puto. Puto, vďaka ktorému bude pre vaše dieťatko domov za každých okolností miestom, kde sa bude rado vracať. Pretože mám najmä vás. Áno, vás, svojich najmilších, najvzácnejších a najlepších priateľov, čo ho nikdy nesklamú a vždy ho privítajú s otvorenou náručou. Všetkým vám blahoželám a vy, naši milí občiankovia, vítajte doma, vítajte v našom krásnom meste Rimavskej Soboty. Ešte raz vítajte. Ďakujem. Navždy zadovoľiteľný. A my teda k tomuto momentu pristupujeme a preto prosím rodičov a uvítacích rodičov, tých uvítacích to sú tzv. Krstníci. A tu máme a máme sa ešte životníci. A ako prvý sa píše rodičný spolu Leonard Pavel.
Vážení vzácni hostia, v našom meste pribudli noví občania v pamätnej knihe mesta nové mená. Veríme a prajeme si, aby naše malé hviezdičky vyrastali v zdraví do krásy, múdrosti a raz, keď dospejú, zaradia sa azda na naše miesta. Milí rodičia, vám zatiaľ pripadá milá, ale nemenej dôležitá úloha, a to vychovávať, brániť a viesť cestami života vaše malé, bezmocné stvorenie. S pýchou sledujte jeho rast, jeho pokrok. Odstraňujte z cesty prekážky, aby bola priama a bez zákrut. Srdečne vám, milí rodičia, blahoželáme k narodení vašich dieťatov a želáme vám i celej vašej rodinke mnoho zdravia, mnoho lásky, rodinného šťastia a pohody. Sme veľmi radi, že sme sa tu toľko zišli a že teda naše mesto ste obohatili o tieto malé ratoliestky, pretože my chceme učiť a chceme detičky učiť a musíte sa teda snažiť. A celkom na záver by som chcela povedať, že vlastne kyticu hudobných tónov, veršov, úprimných slov sme pre dnešok rozdali. A teda naša malá, ale krásna slávnosť sa pomaly poberá v záveru. Ja vám prajem krásny zvyšok dnešného dňa, nezabudnutelné zážitky a spomienky na tento úžasný deň. A chcem povedať na záver, že my sa už na vás teraz tešíme. Teda opäť čoskoro dovidenia. Viete, čo to znamená? Že chceme ďalšie deti. Teda majte sa krásne. Všetko dobré.